Vítame nás pri prvom podcaste Svety proti sebe s Marošom. Aj s Erikom. Ahoj. Ja ťa tiež zdravím. A môžeme začať naše vlastne prvé témy, o ktorých sme sa už bavili viacej, prečo sme začali, čo nás spojilo, kam to chceme dotiahnuť. To bude taký úvod vlastne do našeho kontentu. Maroš, čo by si k tomu dodal? Myslím si, že si to povedal správne, ten začiatok a tá hlavná myšlienka, ten hlavný vlastne cieľ, ktorým týmto podcastom chceme ako keby docieliť, je rozobrať a otvoriť rôzne témy, ktoré sú aj tabu, ktoré napríklad vzbudzujú u ľudí rôzne emócie, rôzne rozpory a chceme tieto dva svety napríklad aj čo sa týka tých duelov postaviť proti sebe a bez predsudkov sa to volá kvôli tomu, lebo nechceme súdiť ani jednu, ani druhú stranu, pretože veríme tomu, že vlastne určitý cieľ sa dá dosiahnuť viacerými spôsobmi, či už je to stravovaní, tréningu alebo v nejakých iných oblastiach. Presne tak, hej. Tak ako povedal Maroš, chceme robiť tie duely, lebo chceme vytvoriť drámu, ľudia majú radi drámu a chceme vám dať tú drámu. A dneska teda rozoberieme, ako sme sa vlastne spoznali. Sme teda tréneri, pracujeme pod Posh Fans Fitness. Maroš tam už je nejaký rok a pol, ja som tam pol roka. A vlastne to, že si chcel byť tréner, čo ťa k tomu ako keby že viedlo, prečo si začal, ako si sa dostal vlastne k tomu? Tak vieš, čo to je na dlho, ale môžeme to nejako akože v skratke zhrnúť. V podstate vzťah k športu som mal už od malička. Moja motivácia bola, dá sa povedať, asi možno aj z takého negatívneho hľadiska, že to bola pre mňa skôr taká terapia v detstve, keď som potreboval nejak akože svoju psychiku dostať pod kontrolu. Čiže ten vzťah k športom a silovým športom bol odjak živa, ale k tomu trénerstvu som sa dostal až výrazne neskôr. A to bolo v momente, keď som zistil, že pracujem v korporáte, som úplne vyhorený. Vôbec ma práca nebavila, ktorú som robil. A jediná vec, ktorá ma naozaj akože činnosť, ktorá ma naplňala, bol práve ten šport. Tak som začal rozmýšľať, že či je nejaký spôsob uživiť sa vlastne tým, že budem sa venovať fitnessu, budem pomáhať ľuďom k ich premenám na ich ceste a zároveň, či bude možné sa tým uživiť, no a našťastie slovo dalo slovo. Stretol som sa s Tomášom Pošvancom a nejak sme to dali dokopy a bolo v pohode všetko. Ja by som sa spýtal aj teba, Erik, že vlastne ty, ako si sa dostal k športu? Čo bola tvoja motivácia? Prečo podľa teba mladý chalán sa rozhodne, že chce začať cvičiť, chce začať makať a chce proste dosahovať nejaké výkony? Jasné. Tak ja som hrával súťažne basketbal, hej, veľmi dlho, až som skončil vlastne v Česku, kde sa mi vlastne rozpadlo koleno, ktoré som musel prestať, ale už popri tom hraní toho basketbalu som chcel byť silnejší, lebo som väčšinou menší od všetkých s mojou výškou, 1,80 m, takže som potreboval byť silnejší a strašne sa mi páčilo, jak vieš, keď niekto cvičí a máš prsa, tak robí s nimi ten... No to vidím, preto si dal také veľké tričko. Presne tak. Takže to bola moja najväčšia motivácia, aby som vlastne toto vedel robiť s tými prsami. A našťastie mám genetiku na tej prsa, že to viem spraviť. OK, tak hneď nadviažem. Čo sú tvoje silné stránky, čo sa týka svalových nejakých proporcií? Vieš čo, ja si asi nemyslím, že mám veľmi brutálnu genetiku na nejaké budovanie svalov, nejak extrémne. Hej, že nie som úplne nejaký genetický predispozične na to postavený, ale myslím si, že mám dominantné prsia a ruky, hej. A ostatne ani moc nie, hej. Mal som vždycky silu v nohách, ale že by bolo nejaké, že brutálne objemné, to asi by som nepovedal. Že nie som Ronnie Coleman, hej. Čiže definoval by si sa ako ektomorf, hej? Bol si celý čas taký vychudnutý chalan. Hej. OK. A s týmto je spojené aj často, že keď sú chalani takí útli, tak často sa možno stretávajú so šikanou. Máš aj ty nejaké negatívne skúsenosti s takýmto niečom? Vieš čo, so šikanou, hej, ale ne kvôli postave, skôr kvôli iným veciam, to by sme potom keď tak rozobrali v nejakom inom dieli. Okay. Ale ja som sa vždy so všetkým vyrovnal nejakým humorom, hej. Takže treba si robiť prdel z toho, takže všetci si robí zo všetkého prdel a je to v pohode, takže tak. OK, a čo by si napríklad odporúčal mladým chalánom, ktorí sú z Gen Z kategórie, hej, sú to takí tí tínedžeri. Odporúčil by si im, že určite choďte do gymu, makajte, alebo by si im odporúčil iné športy, alebo niečo, ako by si to ty riešil? Tak vieš, každý má nejakú inú preferenciu, každému sa môže páčiť niečo iné, niekto
zvládne kľudne nejaký bojový šport, niekto proste na to není, radšej by išiel robiť napríklad tenis alebo niečo kolektívne, hej, ale keby to dávame rovno iba na to cvičenie a dáva to do dnešnej doby, ktorá je trošku taká, že neúplne také, jak my, keď sme boli, že sme proste išli hocikám, lebo tak tie možnosti neboli až také, že na doma si objednať nejaké veci a tak. Takže kľudne by som aj odporúčil takým mladým chalanom, keď sú trošku niečo začať, nech začnú kľudne doma, nech si nájdu pár vecí, kľudne nech robia nejaké klipky, drepy aj s vlastnou váhou, to je úplne jedno a keď ich to bude baviť, tak ich to dotiahne do tej posilky, lebo tam sa nebudú mať kam posúvať, vieš. OK, a určite možno sa aj zhodneš so mňou, že sa týmto spôsobom dá vybudovať taká disciplína, ktorá sa potom dá zúročiť neskôr vo vyššom veku. Že nejaký 15-ročný chalan, ktorý pravidelne maká, cvičí, aj keď sa mu nechce, tak si neuvedomuje, že možno 25-ke, v 30-ke sa mu to dobre aj odzrkadli v tom napríklad kariérnom živote. Určite, tak vieš, aj keď sú tie malé deti a hrajú hociaký šport, chodia na tie tréningy, tak títo ľudia sú zvyknutí možno, že od útleho detstva. Vieš, že robiť veci, ktoré sa im nechcú robiť. Idú niekam, kam sa im nechce robiť. Vieš. Okay. Ja tým, že som hrával basketbal, tak ja som furt chodil na tréningy. Stále, hej. Takže ja som bol zvyknutý. Keď som začal cvičiť viacej, lebo už som nemohol robiť ostatné veci, tak zase som chodil tej posilky, či snežilo, či pršalo stále. Hej. Keď som začal teraz trénovať, tak som proste iba sa snažil trénovať. Chodil som tam, aj keď sa mi nechcelo, alebo keď som iba jeden tréning za ten deň, hej, a išiel som tam, až nakoniec som teraz tu, kde som a sedíme tu, kde sedíme. Že taká tá vytrvalosť, to ti dá tú vytrvalosť a robiť veci, ktoré proste sa ti nechcú. OK. No a otvorili sme tú tému, tí mladí ľudia, tí tínedžeri. Čo je podľa teba takým najväčším nepriateľom pre tínedžerov? Hej, či už je to lenivosť alebo niečo iné? Napríklad závislosti. Vieš čo, určite tie kolektívy, s kým sa stretávajú, možno aj kde trénujú. To je, vieš, aj šťastie na ľudí, že to, koho stretneš, keď si zabrdol do tej závislosti, hej, tak ja som bol závislý na nikotíne, na žuvacom tabaku, 10-11 rokov, hej, ale tiež som do toho došiel takým štýlom, že som bol proste decko, 15-ročné. Chodil som ešte popri tom športe aj boxovať, tak som chodil na box, do gymu, nebudem menovať kam, tu v Bratislave, a tam všetci to žuli. Hej, všetci mali žuvací tabák, tak ty, jak 15-ročné decko, pozeráš na nich, že wow, ty kokos, tak on dáva takéto výkony a dáva si to pod peru a že ja to chcem. OK. Vieš, začal som si to kupovať, takže mamka zarábala aj na môj tabák a som sa na to vybudoval takú závislosť, že 11 rokov som sa toho nevedel zbaviť. A mamka ti to tolerovala? Ona ti normálne kupovala 15-ročnému chalanovi? No nie, ona to nekupovala, bože chrán, tá to neznášala. Lenže to vtedy tak ešte začínalo, tá Siberka, podobne toto bolo ešte fakt, že na začiatku v podstate tomu sa nedalo hoci kde kúpiť, hej. A to bola jedna taká trafika v Petržalke o Svište. A tam som si to chodil kupovať, jak 15-ročný, hej. Ale to tam tedy tak nikto neriešil ešte v tej dobe, no tak... Ja som doma povedal, keď mi zistili, že čo to je, že ja som povedal, že to mám žuvačky do posilky, aby som lepšie zdvíhal váhy, vieš. A mal to podľa teba aj nejaký vplyv na výkon, že akože sa cítil, že dávaš lepší výkon? To asi nie, že? Vieš čo, takto, vieš, dneska všetci si dajú takisto tie nakopávače a podobné veci, akože podľa mňa to má nejaký podobný efekt, keď si dáš niekedy, že prvýkrát, alebo takto, že cítiš takú tú, že niečo si dal, hej. OK. Takže že má, ale z dlhodobého hľadiska nie, lebo na to si zvykneš a už to nemá žiadny účinok, hej. Takže ja si pamätám prvýkrát, keď som išiel s týmto do posilky, že si to dám, že idem cvičiť, tak som tam iba sedel na takej stoličke, takto, čakal som 2 hodiny na kamoša, nech zocvičil, lebo som nebol schopný chodiť, hej, takže si pamätám ten moment, keď som si dal prvýkrát Siberiu. A to si sa ako vtedy cítil? Akože neviem, ako opitý, alebo čo, by som povedal, proste mi točila hlava, ale nebolo to také strašné, hej. Okay. Tým, že je to návykové, tak som skúsil ešte jeden, možno sa už mi nebude točiť hlava, vieš, že som to nezahodil. OK, rozumiem. Dobre, a čo tebe najviac prinieslo napríklad cvičenie, šport? Cvičenie, šport? Asi, vieš čo, najdôležitejšie je podľa mňa tá psychická očista, keď ideš cvičiť, hej. Okrem tej nejakej disciplíny samozrejme robíš vlastne veci dokola, čo je dôležité, ale asi to, čo som povedal. Dobre. Ty čo? Čo ja? Čo si na akej téme sa teraz pýtaš? K tej posilke.
Že čo mi to prináša? Čo ti to prináša? Čo ti to tebe konkrétne prináša? Tak ja si myslím, že mne to v podstate akože svojím spôsobom zachránilo život. Možno až doslova. Hej, lebo keby som sa nerozhodol v určitom veku cvičiť, tak teraz nerobím trénera. Hej. Keby to bolo? Myslím si, že to bolo v 13 a vtedy som najprv začal cvičiť s vlastnou váhou. A myslím si, že to súviselo možno s tým, že moji rodičia sa rozviedli, keď som mal 12. Možno som chcel nejak niekde sa odreagovať, vieš? Jasne. Niekde poriadne vybúriť. A v 13 to začalo najprv s vlastnou váhou doma a potom samozrejme nejaké veci vonku, zhyby a toto, vieš, pretekanie sa s inými chlapcami, kto spraví viacej zhybov a takéto veci. No a postupne, keď človek cvičí, tak to začína na ňom vidno a už si vypočuje na tej základnej škole nejaké reči typu, že aha, že pozri sa, tam ten cvičí, toto. Hej, tak to je také dobré pre tvoje ego. A ešte zvlášť napríklad, keď ja tiež ako ektomorf som často vlastne na základke bol vychudnutý až moc, rebra ti vidno, vieš, na telesnej, keď sa prezliekáš, tak všetci sa smejú z teba, že aha, pozrite sa, ten vyzerá jak z koncentráku, vieš, a takéto niečo. A ty zistíš určitý moment, že to nechceš počúvať. Hej, najprv, keď máš nejakých 8 rokov, 9 rokov, nevieš s tým nič spraviť, hej, to si ešte decko. Ale už potom v tínedžerskom veku už trošku začínaš akože pomaly postupne sa začneš snažiť prevziať zodpovednosť, hej, za svoj život. A veci, ktoré môžeš ovplyvniť, tak začneš riešiť. Čiže mne to cvičenie úplne, že zlepšilo stav psychicky, fyzicky, sebavedomie, všetko toto a toto, keď vyriešiš tieto veci, sebavedomie a dobrý psychický stav, tak potom sa ti začne dariť vo všetkých aspektoch života. Čiže za mňa to ovplyvnilo komplet celý život. No a vlastne tým, že môžem robiť to, čo ma baví, že nemusím sedieť niekde v kancli za počítačom, kde by som si ešte viac ničil zdravie a držanie tela, alebo proste nemusím byť niekde v sklade a ja dreť, vieš, tak je to podľa mňa akože taká zlatá baňa, taký jackpot, že robíš, čo ťa baví, plus tí ľudia ti ďakujú, keď s nimi trénuješ a tešia sa na ten tréning s tebou, ostávajú pri tebe, hej, napíšu ti peknú správu, že ďakujú za skvelý tréning, tak tam ešte vidíš ten väčší zmysel, tú pridanú hodnotu. A ja už by som nebol schopný robiť niečo, v čom nevidím hodnotu a čo by ma nebavilo. Mňa to musí baviť a tým pádom potom sa aj snažím v tej oblasti. Hej. Že nechcem to odflaknúť, lebo ma to baví. Preto aj často si myslím, že ľudia v zamestnaniach niekde, alebo či už robia niekde v štátnej správe a odflaknú tú robotu, tak to robia preto, lebo ich to nebaví. Hej. Ja by som tiež flakal to, čo ma nebaví. Jasné. Ale vieš, tam aj, bo tiež som bol normálne zamestnaný, hej, a či sa snažíš viacej, to je každému úplne jedno, dostaneš zaplatené to isté. Keď sa nesnažíš, tak nie je to úplne každému jedno, ešte ťa aj zdrbu a dostaneš zase to isté, vieš. A tuto to pekne vidím, jak som vlastne od prvého mesiaca, čo som mal prvého jedného klienta a začal som akože trénovať a tam je vidieť tá snaha. Hej, že čím viac sa snažím, tak tým vidím tie výsledky, že sa to posúva. Vieš, že ako keby mám viac v rukách to, jak sa mám, alebo jak sa bude mať, vieš, že viem to viacej ovplyvniť. Viac robím, viac mám. Menej robím, mám menej. No tak to teraz není, lebo robím viacej, takže stále sa to posúva, hej. Takže aj toto je podľa mňa tá výhoda. Lebo ten človek, keď už sa zaceklí do nejakého stereotypu a ide stále furt to isté, a tak už vlastne ty strátiš nejaký chtíč, že byť lepší alebo niečo, lebo sa nikam vlastne neposunieš koľkokrát. Takže určite čest výnimkám, nemusí byť v každej práci tak, ale povedzme si na rovinu, vo väčšine to tak asi je. Rozumiem. A čo je podľa teba najťažšie na práci s ľuďmi a čo je najľahšie a čo je najlepšie na práci s ľuďmi? Tak záleží, vieš, že čo robíš. Ja to vnímam tak trošku ináč, mi to ide tak úplne, že prirodzene, hej. Ale no niekedy, že keď sa s nimi dohaduješ alebo sa rušia veci na poslednú chvíľu a tak, to je úplne, že super. Ale tak tým, že ja mám trošku ADHD a mám chaos v veľa veciach, ale taký, že organizovaný, že ja sa v tom vyznám. Takže keď sa nejak v krátkom čase zmenia nejaké priority alebo veci, sa poprehadzujú veci, tak ja proste si poviem, že no tak čo. To sú ešte také dojazdy z toho tabaku, že si vysadil, vieš? Ne, 10 kg navyše sú tie dojazdy. Nemáš na čo pod perou, hej? Nemáš, OK. Nemám. Ja už som čistý od februára, neviem koľko bolo, od 5. asi. Od 5. februára, OK. Hej, asi tak. Čiže to už máme koľko? To je 4 mesiace? 4 mesiace. No to je dobré.
To už si prekonal tých prvých 90 dní, takže ja si myslím, že už si safe. Už som safe, hej, už som úplne safe, už to nechcem vidieť, prepísal som svoj mozog, že už, teraz keď si spomeniem na tabak, normálne, že by som si otvoril krabičku, dal by som si tú síberočku takto pod peru, tak mi normálne dojde zle. No by som sa Tomu neverím. OK. Dobre, čiže ja si myslím, že už si z toho vonku už budeš závislý iba na trénovaní a maximálne na podcastoch. A to bude taká dobrá, taká zdravá závislosť. Dobre. Viem, že aj ty si mal nejakú závislosť. Určite by sme to mohli otvoriť. Skáde, vieš, kto to povedal? Kameraman. Okay. Ale ne. Ale či by som išiel k tomu takou obklukou, hej, lebo takto, vieš, dnes majú tí mladí, hlavne chalani, dosť problém sa stretávať s babami, komunikovať s nimi, lebo vidia na internete veľmi nereálne veci a si myslia, že to tak akože reálne funguje, alebo že to tak je, no tak vlastne vôbec není, hej. Takže tá doba je trošku taká pomilená skrz tieto sociálne siete, hej. A jaký máš ty na to názor, hej? Čiže kedy si prvýkrát začal akože vnímať tie dievčatá tak trošku ináč, kedy si napríklad prvýkrát, ja neviem, porno si otvoril a pozrel, že čo to asi je a takéto veci, lebo ja si myslím, že dneska, keď počúvam nejakých psychológov a takto, tak skôr pre nich je jednoduchšie, hej, ísť na ten internet, jak ísť niekam von, za nejakou babou, povedať ahoj, páči sa mi, daj mi číslo alebo niečo, že radšej si to nechajú na doma a potom sa celý ten vek ako keby posúva a potom sú tu ľudia, čo majú 25, kľudne aj 30 rokov a ešte neboli napríklad s babou, že podľa mňa to je celkom aj problém v tej dnešnej spoločnosti. Vieš čo, je to obrovský problém a poviem ti úprimne, že ja som si v poslednej dobe tak uvedomil, že vlastne prvý môj kontakt s pornom bolo v 13, vtedy keď som aj začal cvičiť. Hej, čiže to je taká akože taká zaujímavosť, že všetko začalo v ten istý čas. Myslím si, že to súviselo možno s tým rozpadom rodiny a oboje predstavovalo nejaký únik z reality, nejaké odreagovanie. Jedno bolo správne a druhé nebolo správne, to som zistil, ale až dosť neskoro, až po veľmi veľa rokoch. No a dokáže to človeka ovplyvniť, že úplne extrémnym spôsobom. To ako celkovo vníma sexualitu a toto. A dosť ťažko sa z toho dostáva, tak jak ty si mal tú závislosť na tom tabaku, tak ja ti garantujem, že tá závislosť na tom porne, že to je možno ešte iný extrém, lebo máš to dostupné zadarmo na pár klikov, hej, ten tabak si ešte aspoň musíš skúpiť do tej trafiky a prehovoriť tú tetu. A už aj v Walmarte, tam sa dá objednať, už to môžeš doniesť aj domov. To je strašné. Ale to je zaujímavé, že vlastne aj keď prestaneš s tým pornom, tak normálne dokážeš mať abstinenčné príznaky. Hej, že normálne určite aj ty, keď si bol od toho tabaku nejaký čas, tak si mal rôzne stavy negatívne, tak ja by som akože tiež vedel popísať stavy podobné, keď napríklad si 2 mesiace bez porna a tá zrazu cítiš, že sa potíš, máš studený pot, si nekludný, trasú sa ti ruky, čiže je to dosť akože dalo by sa o tom debatovať naozaj dlho a tiež to vnímam ako veľký problém pri mladých chalanov, že proste akože videl som štatistiky, ktoré hovoria o tom, že od 18 do 26 rokov 55% chalanov nikdy nebolo na rande, čiže to je akože veľký problém. No. Hej, akože ja som nikdy nemal problém, že dojsť niekde osloviť nejakú babu, ale tiež som mal takého známeho, on bol akože sám, hej, a hovoril mi, že ja by som chcel niekoho, vieš, že takto sa s niekým zoznámiť a takto, ne. Ja, že aký typ sa ti páči, on, že blondína a takto, že OK, že pozri, tam je pri tom prechode. A to nejdem. Zle fúkalo, nie? Nespravil tak, že? Ja, že prečo, ne, ešte choď. Ja sa bojím. Čo? Že ma odmietne, vieš, a ja, že však to je jedno, ne, tak pôjdeš tam, budeš mať kontakt, alebo vlastne nič. To znamená, že si na čom? No, buď získaš kontakt, alebo si na tom deň si bol, že to ti môže byť úplne jedno. Už v živote neuvidíš to dievča. A víš, čo spravil? Čo spravil? Nešiel. Založil si Tinder. OK. No akože tie zoznamky sú tiež kapitola sama o sebe. Ja s tým skúsenosť nemám, neviem, či ty si tam niekedy bol na Tindri, alebo si to vyskúšal Badu, takéto veci, niečo? Hej, mal som aj premium na Tindri. A akože malo to zmysel? Akože zhodnotil by si to pozitívne? Je to dobrá vec? Vieš čo, akože z môjho pohľadu, s tým, že ja som akože dosť taký extrovertný človek a že fakt, že nemám problém sa s niekým zoznámiť, že sedie na ulici fakt na tom chodníku, tak pre mňa to bola blbosť. Dosť akože, lebo ja som neviem, či som bol s niekým vonku z toho Tinderu.
Bol som, ale že, počujem, tam kamarát môj najlepší, hej, on vie, on tam našiel jeho kamarátku a on si tam s ňou písal, vieš, a on ju akože tam balil a ja, že nebudem ho menovať teda zatiaľ ešte, ale ja, že ona sa mi nepáči, že to nie je môj typ, ale ne, ona je pekná. Tak som, akože nebol, akože nechcem nič hovoriť akože takto, ale môj typ nebol, hej. A tak ty si veľmi prísny, vieš. Hej. Tak ale on zrazu sme boli vonku a on tamto dievča zavolal a ja si hovorím, že to nemyslí vážne, ne? A som sa s ňou musel baviť a ja si hovorím, že ne, ty kokos, že čo teraz? A ja, že tak som smedný. A akože ste smedný, sa opýtal som sa z tých, akože tam, čo sme tam boli. Že hej, takže idem kúpiť drinky. Som išiel kúpiť tie drinky a hovorím si, že kokos, to nedávam. Tak ja som sa proste zobral a odišiel. Takže som išiel preč a potom Boris, prepáč, to sa musí... To vystrihneme. Toto vystrihneme, kamoš. Boris Kolár. On ma vybehol za mnou, vieš, po schodoch, že Erik, kam ideš? A ja, že ja idem do druhého klubu. A on že povedz mi pravdu, že nepáči sa ti, ja, že nie. Zaspel som, ja, že nie. A on že, tak prosím ťa, potom aspoň na 5 minút, vieš, tak som tam ako som sa nakoniec vrátil, tak som to išiel preč, vieš, že do toho dotlačil. Takže asi by som to takto, akože je to podľa mňa blbosť, že radšej takto, že sa s niekým stretneš niekde v meste, alebo že v reálnom živote. Naviažem na to, čo si vravel pred pár minútami, že ty si extrovert, ty sa prihovoríš každému. A považuješ sa aj za empatického človeka? Vieš čo, hej. OK, dobre, tak naviažem na ďalšiu vec, že keď si empatický extrovert, vedel by si sa empaticky vcítiť do introverta a nejak mu pomôcť v tejto problematike? Že ak to má on spraviť, lebo není ako ty, hej, není extrovert, je to proste taký uzavretý do seba. Čo by si jemu odporúčil nejakému mladému chalanovi? No, tak asi nech sa prezrkadlom rozpráva som so sebou. OK. Lebo akože áno, hej, smejeme sa na tom, že možno, že takto, ale ten človek nie je naučený sa rozprávať, vieš. Že on jemu robí problém aj za niekým povedať, že ahoj, alebo niečo, vieš. Tak keď sa pozrie do toho zrkadla a predstaví si, že sa baví ako keby s niekým iným a robí si možno ten rozhovor, že sám so sebou v podstate, že trošku sa aj tak naladí ten mozog na nejaké rozprávanie, vieš, lebo akože zase nemyslím si, že úplne, že keď je niekto, že introvert, že by sa mal dať do tej roli, že teraz on je proste utiahnutý človek, že keď je nejaké skupine niekde vzadu v rohu, že podľa mňa to je sprostoj. Lebo ja viem byť niekedy introvert podľa mňa, alebo som taký, že dáte mi všetci pokoj a chcem byť taký, že niekde bokom, hej. A potom dojde čas, kedy som na party, vyskočím bez trička na stage a skáčem, takže mi to je úplne jedno, ale že nemyslím si, že niekto čistý extrovert, niekto čistý introvert a podobne, že každý má tie svoje akože takéto chvíle, neviem, jak to máš ty. Ja som introvert. Ty si introvert. Áno, ale to si možno nemyslel. Ne. A tak ja mám viacero osobností. Mám, že reálnu osobnosť, mám trénerskú osobnosť a mám potom takú osobnosť, ktorú nechceš vidieť. Ty to takto rozlišuješ. Akože, tak určite, tak aj keď ty si tréner, trénuješ človeka, tak podľa mňa sa správaš trošku inak, ja keď si s kamarátmi alebo keď si s priateľkou. Akože áno, samozrejme, hej. Áno, akože... To je tá rola, myslím, že každý ju máme. Hej, ale nemyslím si, že to je do takej miery, že by som až sa moc hral na niekoho, že takého, vieš, ak to myslím, že teraz som ja tréner a vieš, a tak ja stojím tam takto, jak hrátaš to, ale snažím sa byť taký, že sám sebou, vieš, taký, že autentický a aj to vnímam, lebo nerobím to zase stále až tak dlho a vždycky stane sa, že spravím nejakú chybu a takto a tým, že som možno autentický a nerobím zo seba možno niečo, čo úplne nejsom, tak to aj tí ľudia potom možno aj tak lepšie berú. Hej, odo mňa. Hej, takže ja viem s nimi aj zavtipkovať, aj sa rozprávať normálne, jak v podstate, jak s kamarátom niekedy, hej, že nemám s tým úplne problém, ale samozrejme nejsom taký, jak sa povie, no, taký mimo, keď si s niekým takto, Taký mimoň. Taký mimoň. Dobre, tak ešte sa teda vrátime. Čo sa týka tej tvojej vlastne profesii tréner. Myslíš si, že fitness tréner to má v dnešnej dobe ľahšie ako nejaký bežný chalan, hej, ktorý chodí niekde do zamestnania, čo sa týka žien? Vieš čo, určite hej, lebo tak povedzme sa robím, vo fitku je recepcia. Väčšinou tam nenájdeš chlapca, sú tam samé dievčatá. Potom väčšinou trénuješ dievčatá, hej, alebo teda ženské pohlavie, hej. V tom fitku je dosť tých dievčat a je tam aj dievčat trénerov, ktoré trénuje veľa dievčat. Okay. Takže samé zadky a podobne, to tam sa stále hýbe, vieš, a keď si zdravý chlap, tak sa proste pozrieš, hej, niekedy aj dvakrát. Ale
keď máš proste nejakú klientku, keď narážame na toto, ja akože takto. Ja mám veľmi super a krásnu frajerku, hej, takže ma to akože aj nenapadne sa niekde pozrieť, ale ona ma asi zakliala, ja vôbec nemám šťastie, ja vlastne nemám také typy klientok, že ktoré chápeš. Viem. Hej, takže ja som úplne, že v pohode. Áno. Asi tak ti poviem. Neviem, jak ty máš nejakú skúsenosť nejakou fakt, že dáme tomu... Áno. Akože ja si osobne myslím, že každý tréner sa s tým stretol, a kto nie, tak určite sa s tým stretne, že niektoré klientky začnú možno pociťovať väčšiu náklonnosť, už len z toho dôvodu, že venuješ tú pozornosť, upravuješ jej tú techniku, či tam pritom je potrebné tiež sa mierne dotknúť a toto, a pokiaľ tá žena ešte cíti nejaké sympatie tvojmu charakteru, tak si myslím, že tam je už dosť tenká bariéra, kedy to môže prerazť niečo viac. Určite sa s tým stretávajú aj trénerky zase, ktoré trénovali mužov, že tí muži možno začali niečo viac pociťovať, ale ja to mám ako no-go, že v podstate s klientkami sa to neposúva nikam viac. Neviem, či aj ostatní tréneri to tak majú, myslím, že nie všetci. Takže nikdy si nespravil takýto fuck up, hej? Nie. Nikdy nehovor nikdy, ale proste chcem ako... Tá profesionalita je podľa mňa v tomto dôležitá. Akože myslím si, že by to nebolo dobre pre tvoj biznis, keby si... Bol známy tým, že... Mal povesť v Bratislave, že to je ten tréner, ktorý toto... ktorý má recenzie kvôli tomuto. Keď si mal teda nejakú klientku, alebo tak, toto je jedno, že akú, tak aj si sa jej dotkol nejako, že aj omylom, že niekde inde, že to možno vyznelo tak blbo, alebo že sa to tak aj zahnulo nejako do kuta. Mal si také niečo? Stalo sa ti také niečo? Práve že vôbec, akože kontrolujem techniku ženám a mužom rovnako, aj každého, tak mierne proste dotknem sa, upravím, žiadne proste nejaké veľké dotyky, to akože držím si ten odstup, ale vieš, niekedy to nestačí. Niekedy ti potom napíšu klientky hlasovku aj o 10:30 večer a potom to už vieš, že není úplne ideálne, vieš. Tak keď mám priateľku, tak proste to sa proste to je no-go, hej, to z úcty ku sebe aj ku nej to nie, a akože keby nemám. Tak to by som ruku do ohňa za to nedal. Ale tak záleží, ale tak vieš, akože, nešiel by som do toho, akože zase ja mám nejaké tie hranice, akože... Ukončil by si spoluprácu a potom by si išiel do toho. Asi hej. Dobre, ja si myslím, že toto bolo na začiatok dobré a budeme sa na vás tešiť aj pri ďalšej časti. Zdravím vás. Čaute.